V tomto videu si pridáme moduly na stránku a aj do administrácie. Zapneme si stránku. Do tejto časti pridáme modul. Prihlásime sa do administrácie. Klikneme na rozšírenia a na správca modulov. V ľavej časti musíme mať odkliknutý web a klikneme na nový. Z modulov vyberieme štatistiky. Najskôr si môžeme vybrať, ktoré informácie budú zobrazené na stránke. Umiestnenie si zvolíme vpravo. V priradeniach menu si zvolíme, na ktorých stránkach sa bude zobrazovať tento modul. Zvolíme názov modulu štatistiky a klikneme na uložiť a zavrieť. Následne po otvorení stránky bude modul zobrazený v pravej časti stránky. Modul môžeme pridať taktiež aj do administrácie. Klikneme na Administrator, potom na nový a následne na modul názov. Názov modulu zadáme názov a umiestnenie zvolíme menu. Po kliknutí na uložiť a zavrieť sa modul zobrazuje na vrchnej časti administrácie.